This is his! Vítajte, milí diváci, vítam vás sú ďalšieho videa z Civilization 6, alebo ináč povedané Civilizácia 6. Budeme pokračovať tejto výbornej hre, no a stavame tu nejakého ďalšieho nového settlera, ale čo je tiež dôležité, je pozrieť sa do nášho stromu technologického, takzvaného, pretože my máme niektorým veciam samozrejme bonusy, napríklad máme vybonusované toto, pretože sme založili mesto na pobreží, hej, ale môžeme si tu boostovať aj iné veci podľa toho, že čo robíme. Tu by sme museli zabiť troch barbarov, aby sme mali rýchlejšie túto dobu bronzovú. Bohužiaľ, to sa nám zatiaľ nepodarilo, ale masonry si môžeme zrýchliť tým, že si postavíme query. Takže query by bolo dobré postaviť, milí diváci. No a mine resource, tu by sme mali nejaký vodný blín a dokonca aj toto a tu tak môžeme mať farmy. OK, farma by bola tiež asi dobrý nápad. Ale my moc nechceme farm resource, to znamená, že o tú resource prídeme. Mám taký dojem, že to tak funguje. Potom tu máme aj civiky, ktoré sú tiež dosť celkom dôležité. Ja som tu nad tým premýšľal a toto je celkom dobrý bonus a toto je tiež celkom dobrý bonus, ale či to chceme, craftsmanship, alebo nechceme, Myslím, že toto dáme foreign trade. Aj tak nám to moc nepomôže, pretože druhý kontinent určite nenájdeme v tomto prípade. Takže tento sa nemôže pohnúť, dáme ďalšie kolo. Ja tu hlavne chcem v prvom rade mať tu v podstate this river has flood plains. Which means it has flooded before, and might burst its banks again. A flood along this river could happen at any point in the future. This presents us with risks, but potentially benefits too. Čiže tu môžu byť teoreticky záplavy. Dobre, dobre, to je zaujímavá mechanika s týmito vecami. Ale neviem, ako mám proti tomu bojovať, či mám niečo postaviť, aby tam tie záplavy neboli, milí diváci. Absolútne netuším, ako to funguje. V každom prípade, vítajte, samozrejme, u tejto výbornej hry. Dnes to pojmeme troška pomalšie, samozrejme, nebudeme to tu nejako hrotiť, budeme sa proste hrať. OK. Čiže, čo by sme robili ďalej? Ja by som sa tu pozrel, či môžeme niečo. Čiže môžeme stavať iba monument vo svojej podstate. Settlera máme až za 9 kôl. 9 kôl je celkom extrémne dosť. Možno sme mali najprv buildera postaviť. Nevadí, builder bude hneď nasledovať. Ideme to tu popreskúmavať. Tu by mohlo byť ďalšie mesto, tu v rohu. Keď bude tu na mesto, tak tu by sme mohli mať aj deer. To znamená, že to sú nejaké srnky. Proste mohla by tam byť srnkovina, alebo niečo také. Ó, kolá sa nám stále predlžujú, milí diváci, to je problematické. Ale zatiaľ sme nenar... OK. Máme tu nejaké vylodenie, milí diváci. Zdá sa, že sa nám tu týpci asi vylodia. A my nemáme doma vojenské jednotky, takže to by mohlo byť troška problém. We are barbarians approaching our city of Sparta. No, tak my sme akože v keli, dá sa povedať. Potrebujeme rýchlo hoplitov. A barbari odchádzajú. Tak to je smutné. Chcel som sa s nimi porozprávať a zahrať sedmu skríža. Bohužiaľ, oni sedmu skríža moc radi nehrajú. Ako je to možné, milí diváci? Sedmu skríža predsa miluje úplne každý. No, to je smola. By the way, sedma skríža je v podstate faraón, len to nie je faraón, chápeš? No, dáme si ďalšie kolo? Skautíkovia, musíme ich zabiť, milí diváci, bohužiaľ. Lebo skautíkovia fungujú na takom princípe, že oni teraz sa prišli pozrieť a potom na vás pošlú všetky jednotky z toho ich hlavného kempu. To je veľmi nebezpečné, to je veľmi nebezpečné. A oni teraz začnú ustupovať a my ich budeme musieť naháňať a budeme musieť ich zabiť. A možno sa nám to nepodarí ich zabiť. To by bol problém, pretože donesú... Čo je toto? Káva.
Káva, káva, tu je ryža a tu sú banány. Tu by bolo tiež dobre ďalšie mesto, mali sme kávu, banány a ryžu. Wow, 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 milí diváci. To vyzerá ako výborný spot pre ďalšie naše nové mesto. Máme tu... Ale, ale, Španieli. Erpriro, fartarira, seruskamo. Dobre, to bolo skôr taliansky, ale čo už? It's honor to meet you. Musíme ho zabiť. Čo stalo? Jaká hiúrejka? Akože sme našli novú rasu? No, zase som to povedal, že rasu. Nový národ som myslel v tomto prípade, milí diváci. No. Čo mám teraz robiť? Títo sú nejaké aj nahitovaní vo svojej podstate. Už máme dve kolá do Settlera, toho dáme sem. To by bolo celkom výhodné. Len ja sa bojím tu na tých barbarov. Oni určite tu majú niekde základňu. A on, scout, keď donesie informácie, tak to budeme akože nahraní. Need more housing. Potrebujeme viacej domov. Okej, okay, a ako sa dajú housing vybudovať? My musíme pravdepodobne tam postaviť nejakú vecičku. Ja chcem zastaviť týchto scoutov. Takže máme tu Filipa. Už len jedno kolo a sme v pohodičke, dá sa povedať. Musíme doraziť toho scouta za každú cenu. Ďalšie kolo poprosíme. My potrebujeme aj tých hoplitov, ale... My sme potrebovali zabiť troch barbarov, aby sme mali bonus a to pravdepodobne nestíhame. Oni nám tu dali facku! Milí diváci, oni nám tu dali facku. My sme poškodení, musíme tu troška rozjímať potom. Potrebujeme tých hoplitov čím skôr. Už máme settlera. Pozor na to. Settler! Toto vyzerá na veľmi dobrý nápad. To je čo? Toto územie môže byť poškodené z vulkánu. Ale ja by som chcel mesto tu. Nech máme... Nech máme ovečky, nech máme marble a nech máme ryžu. Ale zase Sparta tam môže dosiahnuť na ovečky, to práve že neviem. Je to o dosť titlov ďalej, takže možno, že tam nedosiahne, ale skôr áno. Kaž? Myslím, že nie. Teoreticky, neviem. Dobre, v tomto prípade na 100% buildera, to máme za dve kolá, podľa všetkého. To je extrémne rýchlo, milý divák, to je extrémne rýchlovka. Takže... Premýšľam, ja by som fakt najradšej to založil tu, to mesto. My sme sa tu mali asi fortifajovať, aby sa nám doplnili HPčka. Hej, doplníme si HPčka, máme buildera, no a teraz otázka znie. Tak si môžeme postaviť query a potom keby mať hotovú query, tak budeme môcť... Masonry mať skôr, pretože budeme mať hotovú query. Teraz otázka znie, čo budeme robiť v tomto meste? Poľa na ďalšieho settlera. Pretože... Ja by som chcel potom tých hoplitov. Hoplitov budeme na 100% robiť. A tu budeme možno robiť čo? To je dobrá otázka, čo budeme robiť v druhom meste, keď v tomto robíme settlera. Veľmi dobrá otázka, milý divák. Veľmi dobrá otázka. Počkaj. Ty sa máš healovať. Či len na vlastnom území sa dokážeš vyhýlovať? To práve, že neviem. Pre druhé mesto by sme mali mať založené, presne tu. Okej. Okay. Neprš, lebo to náhodou bude o tom počuť vo videu, keď tu budeš pršať. Tunak sa to môže zavaliť vodou. Čiže toto Gathering Storm ti vlastne ukazuje, že čo a ako sa môže stať. To je veľmi zaujímavé.
Musíš pozrieť na lojalitu tvojho mesta. OK, tu by sme mali byť akože celkom ešte v pohodičke, len čo budeme robiť tu nok? Možno Slingera, že by sme si spravili jedného. Možno by to bol dobrý nápad. A... Postavíme query, to znamená, že budeme mať boost. A dáme ďalšie kolo. Dobre. Zase tu máme barbarov. Ako môžeme nastaviť automatické vylepšovanie tomuto typkovi? To je dobrá otázka, pretože neviem. Tomu builderovi sa totiž to dá nastaviť aj automatika. Zrejme idem domov, keď tam barbary chodia cez naše územia. Slingerov mám až za 8 kôl, to je dosť ďaleko. Alebo za chvíľku budem mať hoplitov. Hoplici budú o dosť lepší. Oni na našom území, kámo. To nechápem, tak si môže dovoliť. Mine, že by sme to postavili. No to práve, že neviem, že kde je technológia na automatických týchto builderov, pretože taká technológia určite existuje. Hádam, to nebude vadiť, keď tu postavíme jednu baňu. Neviem, či to je úplne najlepší nápad, ale tu by mohla byť farma, teoreticky. Farmy, ale zatiaľ ešte nemáme. Neviem, či tí barbári nás budú otravať, alebo nebudú. To je dobrá otázka. Tu sú perly. Ani tu nie je zlé územie pre ďalšiu vesničku, ďalšiu základničku, pretože tu máme rybičky. A keby ideme sem, to by sa rozšírilo možno až sem, maximálne. Tak tu by malo toto tiež dosť priestoru a rybičky by malo zároveň. To neznie vôbec zle. To neznie vôbec zle, milí diváci, fajnoví. Otázka znie, koľko by nás stálo toto. 50 toliarov, to nie je až tak veľa. To kúpime. Pretože tu je proste to jedlo. A tam by sme potom mohli spraviť farmu. To by bol výborný nápad. Ale farmy zatiaľ nemáme vyskúmané. Farma... Farm resource. No, nie som si úplne istý teraz. V každom prípade nevadí. Absolútne nám to nevadí, pretože čo môžeme spraviť a čo nemusíme spraviť je úplne otázka, ktorú si kladie celé ľudstvo. OK, čiže... Troška preskúmať tu by sme mali. Slinger za 7 kôl, Settler za 14 kôl. Za 6 kôl toto. Neviem, či to budeme môcť potom zmeniť na toho hoplita. Hoplita by som radšej mal, ale aj Slingera. Oh, myslím, že tí nás idú akože zlikvidovať, kámo. Že by nás napadli tí barbari? Oni tu len tak sa prebávajú na tých ľudiach, zdá sa. As our civic knowledge grows, so do our methods of governance. Furthering this endeavor will allow us to appoint a governor. That's the positive aspect of trade, I suppose. OK, máme toto, novinky nové, čiže môžeme mať... To nechceme? To nechceme?
Maritime units? Nechceme. Dobre, zase to necháme tak. To boost grow your civilization to at least 6 population. To boost found a Pantheon. Tieto veci ešte budeme robiť. Postav nejaký špeciálny distrikt. Poďme do tohto. Počkaj, improve 3 ty... Da prčíc, to stačí, keď len jeden ešte vylepšíme. Tak to počkaj. Počkaj. Otázka znie, môžeme to potom zmeniť. Alebo... Keď to urobíme teraz, ďalšie kolo, tak to dosiahneme, či nedosiahneme? To je celkom dobrá otázka. Ja som rád postavil tu na farmu asi. Čo je toto? Increase through trade route capacity. No, teraz otázka znie, platí toto ako... Platí to, kámo, čiže to budeme mať skôr. Dobre, craftsmanship. Za 3 kola budeme mať hoplitov a budeme môcť nájsť železo. Čiže budeme vidieť železo a budeme môcť mať takisto paraxy. My sme... This is his. Nesmiete na to zabudnúť, že toto je proste národ bojovníkov. Čiže dúfam, že budeme aj niekedy bojovať. Civic boosted craftsmanship. OK, to sa nám podarilo, čiže... Len troch barbarov sme zatiaľ nezabili. Mne sa tu grgá, alebo čo sa to so mnou deje? Čo robím? Ja som zabil Španielov? Či to neboli Španieli? Dobre, či to boli asi nejakí barbari? A ja som myslel, že Španieli to sú nadtrechácké. A že ako môžu Španieli chodiť na naše územie? A ja že však ale to sme ešte len v dobe či v domu. Chápeš? Proste ešte... To je Madrid. Dobre. My sme si vymenili pozíciu nášho hlavného mesta, preto vidíme ich hlavné mesto. Hoplito budeme mať za 3 kola a Slingerov budeme mať za 4. Ale možno by sme chceli aj jedného Slingera, popravde. Mať proste jedného bojovníka, jedného slingeríka, jedného neviem akého, šelijakého. Fortify unit till heal. Okay. My by sme potrebovali aj jedného prieskumníka, chápeť, aby sme mali. Za 10 kôl máme tamto, dobre. Ja som samozrejme išiel do tých hoplitov, pretože to tu troška tú Spartu do istej miery, milí diváci, samozrejme roleplayujem. My tu budeme národ bojovníkov. Nechcem povedať, že čo budeme robiť, chápeš. Pretože Sparta bola do istej miery vo veľa veciach dosť krutá, čiže... Máme to hotové, výborne. Pozrime sa, čo tu môžeme ešte robiť. Masonry môžeme dať mať skôr. A môžeme mať skôr aj v writing. Čiže keby sme išli do Pottery, tak by sme mohli mať aj v writing skôr. A sailing by sme mohli mať tiež skôr, čiže by sme mohli mať rybárske lode napríklad, milý divák. Rybárske lode, to sa mi celkom páči. Pôjdeme asi do masonry. Môžeme mať pyramídy. Wow. Dobre. 12 kôl? 12 kôl je celkom dlho ináč. Tu by sme mohli mať kampus. Mohli by sme rýchlejšie vyskúmať veci. Kampus by som chcel určite áno mať. Čiže pôjdeme radšej sem. Pôjdeme radšej takto. No však to ďalšie potom vyskúmať môžeme. V každom prípade. Barbarskí slingeríkovia. Milí diváci, v tejto civilizácii to funguje tak. Neviem, či to nie je od civilizácie 5. Lebo 4 to bolo troška ináč. Že range unity, range jednotky môžu strieľať o jeden titul ďalej. To znamená, že títo slingári môžu vypáliť sem. Teoreticky. Delegácia? Čo to znamená delegácia? Takže to neznamená... Máme aj my hotových slingerov, ale oni nás tu napadli.
Takže môžeme je sa im pomstiť troška. Počkaj, ja som mohol stavať tých hoplitov do frasa. Nevadí. Potrebujem aj tak jedných slingerov tiež. A tu si zvolíme... Koľko stojí ten hoplit? To je 16 kôl, to je veľmi veľa. Fúha, fúha. Obchodník, aby sme možno mohli postaviť, alebo skauta. Jeden skaut sa zíde, on bude môcť preskúmavať územie, ale potrebujeme vedieť viac o tom, že kto kde je a čo kde sa deje. Sparta za chvíľku bude mať hento hotové a môžeme ju poslať nového settlera, napríklad sem. Knossos sa určite rozšíri sem. A toto keď bude mať takto, tak určite sa bude môcť rozšíriť o jedno ďalej. Takže to dáva zmysel postaviť tu. Pretože tu sú aj ryby. Aj banány. Aj perly. Takže... To je celkom dobrý nápad. Wow, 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 wow. Craftsmanship máme hotový. To znamená, že... Dáme si toto, možno budeme rýchlo ešte stavať nejaké jednotky. Čo sa môže určite hodiť. A potom tu máme Civic 3. Potrebujeme sme vyzniklidovať barbarský outpost, aby sme mohli mať military tradition. Akýkoľvek špeciálny district by nám dal tento bonus. Pantheon by sme chceli mať. Early Empire. Potrebujeme 6 populáciu dokopy. Čo musíme robiť, aby sme mohli založiť toho Pantheona? Myslím si, že musíme mať nejakú vieru. Za kolo. Musíme mať nejakú... Musíme mať vieru, aby sme mohli založiť Pantheona. Jasné, milí diváky, jasné, jasné. Tak Pantheon tak skoro asi nebude, pretože vieru zatiaľ žiadu nemáme. Nezrikvidovali sme ani žiadnych barbarov, musíme nejakých nájsť. Tak otázka z niečo z tohto by sme... Oželeli ako prvé. Čo poviem aj do toho Pantheona, aj keď ho nemáme hotového. Čiže tento môže ísť až tak ďaleko? Počkej, tu je železo, kámo. Železo by sme chceli, ale... Teraz otázka znie. Či nebude lepšie postaviť ďalšie mesto niekde tu? Aby sme mali hneď železo a rýžu. A banány. To je dokonca káva. To znamená, že keby ho postavíme tu, tak by to bolo ideálne. Tento by ten... Ale tento Knossos sa na tú kávu dostane. Čiže možno viac sem. Ako bolo by to zvláštne, keby že ideme takto stavať. Ale je tam železo. A železo je fakt dôležitá vec. 6 populácií, ale tej nie sme vôbec ďaleko. A máme 206 korún. 206 korun je pohodička. Čo robí náš builder a hlavne kde je? Ja som kámo stratil buildera. Oni nám ho niekto zabili? Abo builder má obmedzené množstvo, že čo môže postaviť, kámo. Na to som zabudol! Builder má obmedzené množstvo, čo môže veci postaviť. No tak to je super, že som na to prišiel až teraz. No a teraz sledujte. Slinger použije range attack, to znamená, že nemusí zaútočiť napriamo, ale z diaľky ich tu naháče na nich tie kamene. To je super. Nepodcenujte, milí diváci, takú lacnú jednotku, ako sú Slingerovia. Niektoré armády ich naozaj efektívne využívali. Takže Slinger party vôbec nie je zlý nápad. Za dve kola máme týchto, za 6 kôl máme hentých, dobre. V hlavnom meste by sme samozrejme chceli výskumnícky distrikt. Teraz otázka znie, kedy to tam môžeme postaviť?
Môžeme stavať iba tento. A ten asi nechceme. A my chceme výskumný distrikt. Chápeš? A výskumné distrikty môžeme kedy stavať. Môžeme postaviť library. OK, za 8 kôl budeme môcť postaviť library. Myslím si, že technológie budú veľmi dôležité pre nás. OK, tí predáme nejako utekajú. Slingery sa celkom môžu až o dve políčka pohybovať. To je celkom rozdiel oproti tým variorom. Môžeme im dať nejaký bonus. Dobre, dáme im bonus a tým pádom sa hneď aj vyhýlili. To znamená, že sú vyhýlení. Hoho. Čo klíma? 7% šanca, že bude pršať. Celé levely žiadne. Dobre. Som zvedavý, či sú tam potom aj nejaké budovy, že napríklad recyklácia alebo niečo, chápeš? Aby to dávalo nejaký zmysel. Že budeš môcť robiť nejaké veci, aby si zabraňoval tomu zhoršovaniu klímy. Advisor says, tu nie je žiadna fresh water. To nie je moc dobré, ale je tu železo, popravde. Železo, čo je toto? To môže všetko zatopiť, toto celé. To je nebezpečné. Ja by som to založil tu. Máme tu železo totižto. Okej, čo budeme stávať doma ale teraz? Začal by som možno tých hoplitov. Settler dlho trvá. Okej, postavíme si jedných hoplitov. Základná grécka jednotka. Kámo, tých barbarov tu začína byť čoraz nejako až nebezpečne veľa. Dobre, to máme hotové, len tu pokračujeme ďalej, čiže tam sme v pohodičke. Slingery, nech zautočia na týchto. To nejako prežili. To sú všetko asi scouti toto, to nie sú bojovníci. My musíme nájsť, kde majú oni základňu a musíme to zlikvidovať. To je jediná možnosť. Ale tu budeme mať hotový tých scoutov, čiže to by malo ísť. Len musíme si dávať pozor, aby nám niekto neukradol settlerov. Ale už stávame nových hoplitíkov, takže tam by to malo byť absolútne v pohodičke. By sme mali byť zahoplitíkovaní. To tu je hodne nebezpečné. Dobre, takže týchto zlikvidujeme. Tak. Máme na niečo bonus. Že nemôžeme ísť do prava. Budeme môcť mať lukostrelcov. Lukostrelci sú lepší ako slingery. My chceme dokončiť writing, potom archery, potom asi sailing a potom asi masonry. Neviem, či to dáva nejaký zmysel takýmto spôsobom ísť na to. Uvidíme, uvidíme. V každom prípade hoplity a potom buildera, pretože ako môžeme postaviť farmy? Potrebujeme aj toto asi. Ja potrebujem všetko! Všetko z čoho, čo tam je. Všetko potrebujem rýchlo hlavne. Dobre, no už ideme založiť ďalšie mesto. Čo Španieli? Okay. Máme tu scouta, ktorého pošleme že nemôže automaticky skautiť? To je blbosť, nie? Okej, nechápem. Tak chodcem. Ja som myslel, že on tam má, že automatické skautenie. No. Okej, my môžeme už stavať aj granary. Možno by sme mali tu nejakto change room za granary. My sme mali väčší housing, ale už toho hoplita asi dostávame. Settler bude trvať extrémne dlho.
Aj tu bude Settler trvať extrémne dlho. Možno ešte jedna hoplita, alebo skôr Buildera. Abo Granary. To je dosť dobrá otázka. Možno Granary by tu malo byť tak, či tak. Dáme si Buildera. A potom si dáme v tú Granary asi. Keď budem aj hoplita hotového. To je dobrý nápad. Musíme nájsť týmto camp, že kde ho majú. A potom postaviť aj ďalšieho hoplita, ale... Že takto to bude dobré. Keď to preskúmame toto územie. Dobre. Ďalšie kolo. Už za chvíľku budem mať založené ďalšie mesto a železo je naozaj veľmi dôležitá surovina. Čiže si myslím, že to je dobrý nápad. Samozrejme, prekračovanie rieky znamená vždy stratu toho, keď máš výhodu, že sa môžeš rýchlejšie presúvať. Myslím, že v tejto hre... Kámo, to čo sa tu deje? Oni tu majú tri lode, barbary. To nemyslíš vážne? Jak ja pôjdem na vodu niečo postaviť? Však ma tu zrikvidujú. Nebo musím postaviť nejaké lode. Oni sa tu môžu aj vylodiť, alebo nemôžu? Možno by som mal... Nerozumiem. Barbarov je tu nejako až príliš veľa. Ja sa bojím, kámo, že ma tu niekto zlikviduje, nejaký barbar. Za dve kola máme hoplitov. Možno by sme ich mali nechať v Sparte. Okej. Nenápadne choď odtiaľ preč. Takže máme tu problém. Máme tu problém, tu je nejaký barbarský kemp, ktorý ho budem musieť zlikvidovať. Až taký veľký problém to nie je, pretože máme tých hoplitov. Za dve kolá. Tých tam pošleme tiež a mal by to byť bez problémov. Budem musieť stavať asi nejaké lode. To sa mi fakt ale nechce. Vieš čo? Vyhýl sa a... Vy sa vystriedáte, to je dobré. Hoplíti za jedno kolo. Buildry za 8. Nové mesto. Tiež za jedno kolo. Mohol by si sa vyhýliť, kamoško? Tak chod to preskúmovať sem. Čo ti mám na to povedať? Zistili sme, že tunak sa to tak ľahko nepreskúmava. Popravde. Dáme ďalšie kolečko. Výborne. Čo to je? Okej, máme hoplita prvého. Hoplita alebo hoplitu? Alebo hoplitov, pretože ich je viac. To je dobrá otázka, že vlastne jak to má vyskodovať. Otázka aj znie, že kedy tu budeme asi postavíme granary. V hlavnom meste začneme s nejakou, dá sa povedať, takým vylepšovaním. Čo je toto? To sú naši slingery, okej. Tak sa to všetko zatopí, no to je blbé. A potrebujeme železo. A železo sa nezatopí, takže easy. Fajn, a čo tu budeme stavať? Možno tiež granary. No všetko aj tak trvá extrémne dlho. Abo hoplitov jedných. Ešte navyše, nech máme pre istotu. Aj sa tu stavá granary, aj tak to bude trvať príliš dlho. My nemáme sailing, to znamená, že my nemôžeme asi stavať lode. Galeju by sme potrebovali, aby sme tu zlikvidovali tých barbarov, čo tu... Robia neplechu celkom. Chce to sa im ďalej. A takto, ono sa dá s týmto posúvať. Postav železnú baňu. Myslím, že budeme používať viacej tých hoplitov. To sú veci na peniaze. No... My potrebujeme najviacej ten výskum zvýšiť.
A tá otázka znie, že... nie je to moc dobré, pretože tu na 11 kôl na Granary, 2 kola, to znamená, že 9. A my tu chceme aj ten výskumný distrikt postaviť v Sparte. Takže úplne až tak ideálka to zatiaľ nie je. Ty to ja nechápem, prečo sa nehýlia. A pošleme tam aj tých hoplitíkov sem. Musíme sa porátať s tými barbarmi. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalšie video z tejto výbornej hry, ktorá sa volá Civilizácia 6, páčil. Začali sme tu dnes naozaj toho veľa. Stretli sme Španielov, založili sme dve ďalšie mestá. Máme Rod, Knossos a Spartu. Máme Hoplitov, našu prvú univerzálnu silnú jednotku. Au! Tak sa postavíme so štepmi a budeme ich všetkých tak oštepovať. Takže tak by sme mohli začať aj budúce video. Neviem, či to viem dobre zakričať. OK? To prečo nekričia? Wake up! Wake up, poprosím. Zobuďte sa. OK, ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť a majte hlavne pekný deň.